Priatelia, marketéri, prestaňme robiť hrubú čiaru medzi tým, že či robím biznis alebo robím charitu. Adidas nám ukázal, že dá sa to robiť aj. To znamená, že viete normálne zarábať peniaze a zároveň pomáhať nejakej skupine ľudí vyriešiť problém, s ktorým straggluje. Ľudia s Downovým syndrómom majú aj inak vyvinuté nohy. Preto sa im veľmi ťažko behá alebo športuje v klasickej športovej obuvi vytvorenej pre nás ostatných. Adidas v spolupráci s nimi 6 rokov vyvíjal špeciálny typ obuvy, ktorý im úplne že vyhovuje a ktorý pre nich funguje. A nerobil to iba ako charitatívnu záležitosť, ale normálne si otvoril nový trh s miliónmi potenciálnych zákazníkov, pre ktorých poskytol nejaký tovar, ktorý potrebujú a ktorý rieši ich problém. A to je ako keby podstata toho marketingu. Môj produkt alebo služba má vyriešiť nejaký problém alebo potrebu cieľovej skupiny. A dá sa to robiť aj tak, že na tom zarobím a zároveň pomáham nejakej skupine spoločnosti, okoliu, proste ľuďom, ktorí to potrebujú. Je to výborná kombinácia toho, že robíte to, čo viete, zároveň riešite nejaký problém nejakej komunity, nejakej skupiny ľudí, zarobíte na tom, ak vás to ešte baví, tak to je úplne že dokonalé.